Ahoj, vítám vás u dalšího pokecu s Barčou a dneska tu máme Henkyho. Ahoj. Čau. Prosím, mám na tebe první otázku. Jaký nejlepší dárek si kdy dostal? Asi keď som malý a dostal som nejaký svoj prvý gír alebo niečo také. A kdybys mohol mít jednu super schopnosť, ktorá by to bylo? Asi by som chcel lietať, pretože by som sa mohol ísť pozrieť vlastne, kam by som chcel. Predstav si, že máš posledných 10 tisíc, tak jak by si utratil? Utratil by som asi tak, aby som z tých 10 tisíc dostal ešte ďalších napríklad 10 tisíc. Vymienil by si holku za svoj tým? Asi nie. Když už sme u tých holek, tak jaký ste líbí holky? Páčia sa mi skôr dievčatá, ktoré majú pekný úsmev, majú hlavne pekný hlas a sú také, to sú povedať, rozumné. Jak by vypadal tvoj týden, kdyby si nemal počítač? Prvé dny by som sa asi pamätával, že nemám počítač, že nemám čo robiť. A potom by som si určite našiel nejakú zábavku, asi by som išiel, neviem, do prírody alebo na nejaké miesta, ktoré sa mi páčia. Asi tak, no, na nejaké dobré jedlo. Tak aké je tvoje najobľúbenejšie jedlo? Asi nejaký hovädzí steak. Jaký je tvoj najobľúbenejší člen v týmu? Tak aktuálne to bude asi, keďže sme to zmenili, aktuálne asi stále Benky. A proč? Tak lebo hrám s ním už 4 roky vlastne, poznáme sa, nemám čo na ňom prekvapiť a kvôli tomu. Máš nejaký rituál, ktorý ťa pred každým zápasom? Nemám. Len, že snažím sa byť kľudný, ísť do zápasu s kľudom a nenervovať sa ani, nebyť nejaký vystresovaný alebo tak. A co deláš, keď zrovna nehraješ? Keďže robím online marketing na internete, tak väčšinou som stále za počítačom. Takže je to dosť ako niekedy také nudné, ale hádco by som čo chodil do fitka, keďže to vlastne by mi to aj dosť pomohlo, čo sa týka svojho, že kariéry ako v CS-ku. Takže asi by som sa začal chodiť do fitka. To je od nás všechno a vidíme sa zase příště. Tak ahoj.